Zdravím vás, přátelé, feláci, fanáčky, moje jméno je Selassie a vidíte pri novej hre s názvom The Cave, vyšla pred chvíľkou na Steame. Je to super hra, hral som asi tak minútku, dve a dosť akože som sa tešil, kedy si ju zahrám, tu si dáme OK. Takže to začína. Welcome. Vítajte! Že nech vás môj hlas nevystraší. Po sto, po tisíc, nie, po tisícoch rokov ľudia do mňa vchádzali a hľadali, čo najviac chceli. Pár ich našlo, čo hľadali, a viac ich odišlo. Vítajte v The Cave. To som ja, jaskyňa. Áno, áno, som hovoriaca jaskyňa. Ne, nesmejte sa. It makes dating hell. Besides, I have a really interesting story. Mám veľmi zaujímavý príbeh, čo vám poviem. Takže buďte pozorní. Je to príbeh 7 ľudí, ktorí boli v temnote svojich srdciach. Ale predtým, než budete súdiť, tiež máte v srdci temné miesto. To neviem, Takže, ale už dosť bolo o nás. Takže tuto máme postavy, za ktoré budeme hrať. Takže je tu... He is on a quest for a sword of unequaled power and prestige. But will he find it before anyone else gets hurt? Takže je tu rytier. Potom tu máme tohto farmára. Takže on hľadá pravú lásku. Potom je tu nejaká cestovateľka časom. Takže ona je tu, aby niečo prepísala v budúcnosti, teda v minulosti. Potom je tu vedkyňa. Ona hľadá nejaký objav. Takže ona hľadá niečo, čo pomôže miliónom ľuďom. Potom je tu adventurérka. Ona hľadá nejaké stratené duše a nejaké poklady. Potom sú tu dvojičky. Oni chcú ísť len von a hrať sa. Čo môže byť viac nevinné ako to? A potom je tu Shaolin. Hľada svojho majstra, aby sa mohol stať majstrom. Takže on hľadá vlastne vetičky. Dobre. Čiže za koho by sme mali hrať ako prvého? Budeme si môcť vybrať až troch. Takže ja by som išiel za farmára Joea. Farmárom Joe, musíme ísť sem, musíme zobrať toto páčidielko a vypáčime pár dverí. Toto, čiže toto musíme vypáčiť. Tak. No páč ďalej, len páč pekne. Tak. Tak sa pozera. Čaute, ja som farmár Joe a dneska si... To je tu poček, dobre, takže... Máme tu farmára Joea, ako môžete vidieť, toto prostredie je veľmi epické, to sa mi páči. Je to takáto 2D hra, ale veľmi dobre spracovaná. Takže tuto máme... Proste sme v jaskyni, no čo vám poviem. Takže musíme vlastne... Zoberieme si túto krabicu, Ečko. A posunieme si ju... k takému mostu. A určite ste si všimli, že mám okolo facecamu taký rámik. To mi robil môj super extrémny grafik, The Benny SK sa volá, áno. To je ten, čo mi robil aj intro. No. Čiže tuto je ten most. Hej. Takže, neviem, že... Som si istý, že tento most nebol testovaný... s viac ako dvoma ľuďmi. Takže... Čiže dobre, tu sú... Musíme si vybrať ešte dvoch ľudí, aby sme ten most vlastne zbúrali. Takže ja by som ešte išiel za tieto dvojičky. Lebo tie sú dosť vyhalúzené. Také dve deti. A oni vlastne každý...
z týchto postav má takú zvláštnu vlastnosť, respektíve niečo ako ultimateku v LoLku, alebo tak sa dá povedať. Napríklad to stlačíte pravým na myši. Myšou sa tu dá tiež ovládať, ale najlepšie je na túto hru asi nejaký tento ovládač, lenže ja nemám žiadny taký USBčkový ovládač. Hop, skoč dole, lebo klávesnicou je to také. If that bridge breaks, there might be. Takže opatrne, keď sa tento. Bože, že keď sa ten most zrúti, už sa nemusím vrátiť naspäť. Dobre, ale. No dobre, koho si zoberieme? Zoberieme si túto time travelku asi. Lebo to je velice sexy. Ale ten zvuk ma dosť irituje, inak veď to počúvajte. Hrozné niečo. A k tým špeciálnym ako keby kúzlam, ten hillbilly vie držať dých pod vodou dosť dlho, táto vie prechádzať vlastne cez steny a hen tie dve dvojičky sa vedia naklonovať. Dobre, takže túto teraz skočíme a padáme. Takže sme dopadli. Že tady to môžu prejsť len zamestnanci. O, vidíte? O tomto som presne hovoril, že toto môže ona robiť. Dobre, ale dáme si ešte dvojičky, lebo sa poďme pozrieť sem. Aj s týmto hillbillym tam pôjdeme. A čo? To čo je toto? Počkaj, ty ešte preskoč sem. Necháme si tu zatiaľ túto ženu. A keby náhodou. Aj s hillbillym sem si poskačeme. Ale no, tuto to bude trošku z matky, no. Takže tu môžete vidieť, že tu majú suveníry normálne a tuto on plače. A cave tour, to je no. No dobre, no tak pozrieme sa na ňo, že. To nie. A gruesome and horrific accident has occurred and there's no way we can open. No way. I shudder to even describe to you what has transpired. For the nightmares will forever haunt your every thought. Well, if you insist. When I came in, we had no trinkets to sell in the gift shop. Takže, že oni sú zavretí, čiže nemôžu, lebo že sa tam stala nejaká strašná vec v tej jaskyni. Ale zoberiem si aspoň. Počkaj. There is a way I could reopen. Allowing you fine adventurers to partake in the unique experience that only the cave has to offer. I just need three small trinkets. Aha, čiže on just three. Potrebuje. Say that number again. Three. Take this giant novelty size key. Oh, to čo je za kľúč? Employee's back entrance. I'm sure you'll find some treasures worthy of the cave's gift. Aha, čiže musíme mu nájsť nejaké tri veci, aby. Haste makes waste is a stupid saying. Čiže. Still, get cracked. Dobre, môžeš už byť ticho, ja sa tu snažím povedať niečo svojim fanúšikom. Ďakujem ti. Takže, on zavreli jaskyňu, pretože sa tam stalo niečo hrozné a nemôžu teraz ľuďom ukázať, čo tá jaskyňa im poskytuje. Ale dal nám ten kľúč preto, aby sme vlastne došli, mu našli nejaké tri poklady alebo tri veci, ktoré vlastne on môže predať. Ale tu sú ešte postkarty, ja si chcem zobrať nejakú. Tak, zoberiem si postkartu a on bude mať postkartu a títo, počkaj, oni majú kľúč. Takže táto. Dvojičky majú kartu, teda dvojičky majú kľúč a táto zobere páčidlo. Dobre. Čiže teraz musím všetkých dostaviť tam, aby to bolo zaujímavé. Whoppa! To je úplný pán, tento sa mi páči najviac. Farmár Joe sa bude volať. Dobre, čiže dvojičky majú kľúčik. S dvojičkami dojdem sem a s touto time travelkou s páčidlom. Škoda, že tu nemôžu mať nejaký inventár alebo niečo. Dobre, takže dvojičky mi otvoria dvere. A môžeme pokračovať. He is a funny little man, isn't he? Že ha, I should probably fire him. Že I think he's dipping into the till. Bože, oni ma nechajú vôbec dopovedať. Takže je to zábavný malý chlapík, že? Asi by som ho mal vyhodiť. Ako môže jaskyňa vyhodiť niečo? Dobre, oh shit! Oh, dobre, ty kokos, som sa zlakol, že si zomrel, alebo čo.
Preto sa nedá ísť nikam, dobre, takže... Máme tu troch našich explorerov, takže skočíme si dole lanom. Dobre, ty kokos, no, tuto vyzerá epicky. Jano, zlej z toho! Ale ja nechcem zlej z lana! Jano, zlej z toho lana, lebo ťa tým klopačom maché po hlave! Takže ale ja nechcem zlej z lana! Jano! Ešte raz ti to poviem! Dobre, takže zlej som z lana. Ne, teraz sú tam všetci traja. Ja aj počkaj, C-čkom, aha, C-čkom sa pustím, dobre, dobre vedieť. Dobre. Jano, a ja tu budem vysieť. Ježiš, ty, Janko, mal by si sa trošku uvedomiť asi. Dobre, takže budem to asi robiť tak, že pôjdeme postupne, že dostaneme sa najprv s jednými, potom s druhými a tak ďalej. O, takže tu máme už niečo, toto je stará... Dobre, či tam máme nejakú studňu starú rozbitú? A... To je hrozný zvuk, ty kokos, strašný. Dobre, takže uvidíme, čo sa s tým dá robiť. Yeah, yeah, dobre, s tým sa asi robiť nič nedá. Ale keď sem preskočíš... Toto je na nej dobre, že sa vie takto telepata... Oh, shit. Čo je, čo to je? Cute kids and happy family? Ja, áno, to sú také paintingy, ktoré vlastne môžeme získavať. To neviem, na čo nám to pomôže, ale... Ale je to pekné, niečo ako achievementy možno, alebo také niečo. Dobre, čiže tuto je nejaká ďalšia brána. Týmto asi ona potiahne. Ha. Potiahni to! Čiže ona to teraz musí držať, a, ale počkaj, tuto dole sa dá ísť tiež. Toto teraz niečo spravilo. Aha, toto otvorilo úplne, dobre. A teraz Johnny, Johnny tam musí ísť, ale počkaj, s Johnny sa pozrieme ešte sem. Či tu sú nejaké... Nič? Ne, není tam ani hotdog, nič. Aha, čiže sem, musí, sem asi musíme dať nejakú vecičku do tejto krabice. Sorry za tú myš, ale ono to tam musí proste byť. A tuto s týmto sa nič nedá. Okej, tak si zoberiem svoj postcard. A idem sa ďalej pozrieť. Že ako to tam vyzerá a že čo tam sa vlastne bude dať robiť. Oh, ty kokos. Skoro som sa zabil. Oh, dobre, a teraz keď toto potiahnem. Aha, čiže takto si ich budem vymieňať. Dobre, čiže už som si to tam celé zapol. Lenže... Náhodno jen to, že tam by som... Tam tú vodu musím nejak dosťaľovať preč. Ale neviem ešte momentálne ako. Dobre. Takže toto sme prešli s úplnou pohodičkou si myslím. Poďme ďalej s time travelkou. Aha, dobre, to nevyzerá až tak zle. Dešek, ja si teb, ja som farmár. Farmár, čo? To je strašne pekný charakter, akože neviem, moc sa mi páči. Prepašte mi za tú myš, ale... Točo, tu je nejaký zvonček. Skúsime s ním... Oh, what the fuck is that shit? To som pofailil, to čo je, to čo je za prišeru? Počkaj, ona zmizla. Aha, to asi s ňou musí, bude, dobre. Takže musíme to nejako vykoumať teraz. Čiže... Hillbilly bude tam. S time travelkou vyskačeme. Ne. Ježiš. Toto som, toto je, toto som ja a moje skákanie proste. Toto som neznašal na tých platformových hrách, jak Super Meat Boy alebo takéto veci. Super, čiže máme ďalší painting otvorený. To až kam musím ísť? A toto je tiež nejaká stará studňa. A nemôžem z tejto studne zobrať toto a dať to na tú studňu? No neviem, no. Asi skôr nejako, áno. Aha, aha. OK, takže toto je fuse box. There's no dying in the cave. Oh. At least not this soon. Super, čiže... So much left for them to learn. Takže nemôžeme zomrieť, to je fajn. Už viem, čo mám urobiť, ja už viem, čo mám urobiť. Toto bude štýl, takže počkaj, henten tam bude stať. Čiže táto...
Dobre, čiže títo zabijú na zvonček, vyjde príšera a táto ju potiahne. Neeee. Som to nestihol tak trošku, takže znova. Na zvonček. Aha. Takže to musím ešte tohto tam budem potrebovať. Pit of Spikes. Ale na jeho nemôže on ísť. Ja, áno, čiže on tu bude asi ako návnada. Počkaj, musím sa s ním tak posunúť, aby som tam nepadol. Dobre, čiže títo zabijú na zvonček. A nie, však ale ona tam nechce ísť preto, lebo tam je toto. Shit. Dobre, takže momentálne som dosť zhorel. A keď preskočíme sem... Ja viem jak... Asi... Neviem, možno. Ale jak odtiaľ dostanem tie pichliače? Keď týchto postavím normálne sem... Táto pôjde sem. Like I said, there's no dying in the cave. Dobre, ja viem, že nezomieráš túto v jaskyni, ale... Ja som sa chcel teleportnúť. Jaj. Tam sa nemôže... You know, the truth is, I can't let anyone die in here because of what it would do to my insurance rates. Čiže nemôže tu nikoho nechať zomrieť, lebo by mu to spravilo zlú reputáciu. Tuto bude niečo podľa mňa s touto onou. Ale jak mám odtiaľ dostať tohto šaša proste? To je ten problém. Lebo on sa zastaví, a keď to spravím takto, že sa rozbehnem. Okay, I think they're just dying for fun now. To čo urobil? Ty kokos. Tak to ma dosť prekvapil teraz. Ja tu príšeru musím nejakým spôsobom vyťahnuť, lenže... Nemôžem ju vyťahnuť, keď tam je toto. Fucking shit. Ale môžem sa s týmito naklonovať, pozrite. Toto som dobre zhorel. Počkaj, ja sa musím ísť pozrieť naspäť. Že či náhodou som tam niečo nezabudol postlačať. A toto páčidlo, kebyže si zoberiem to páčidlo. Zoberiem si páčidelko a vyskúšam tým, ale tak jak páčidlom to rozbijeme? Nerozbijeme. Nevadí, no tak zoberiem si túto tetu a... ale ja nechcem počuť, a počkaj, som sa... Tam sa nemôžem portnúť, lebo tam je stena. A tu zase není henta vec. Sem sa portnúť môžem, ale nemôžem... What the fuck is this shit, man? Ale tu som nič nezabudol hore. Ne, toto bude nejaká halus. Vôbec neviem, ja fakt felačkovému milované netuším, že čo sa tu má, vidíte, lebo... Ale kebyže páčidlom možno zbijem hento dole? No zeber to, čo na to kúkaš? Si v živote nevidel páčidlo, alebo čo? Oni nikdy nevideli páčidlo, ha! To sú trápni šašovia. Hop hop hop. Aj hop hop hop. To je najväčší gangster? Selassie, samozrejme. Už teraz si zoberieme toto.
Ideme naspäť k tej studni, čo tam je. Tuto zlež dole. No a sem to zabiješ. Teraz vyťahneš ten ony, kyblik. To si trošku prehnala, ne? Zoberiem si kyblik. A naplním ten kyblik vodou. Dobre, mám kyblik, ale čo teraz s kyblikom? Počkaj. Nič, hot dog machine. A môžu oni tým páčidlom, dajme tomu, rozbiť tú mašinu na hot dogy? No jasné, počkajte. Už viem asi ako. A ak to pôjde, tak to bude úplný štýl. Nič, to nemôžu rozbiť, ani to nemôžu rozbiť. Viete, som myslel, že rozbijem jen to na hot dogy a že to proste naplníme hot dogmi ten kyblík a potom to dáme tej príšere, ale... no čo, vy by ste to tak neurobili? Dobre, máme kyblík, ale čo s kyblíkom? Máme kyblík krásny, ale nevieme, čo s ním spravíme. Nemôžem to napichnúť tam? No ty kokos, a čo teraz? Mám kyblík, ale neviem čo s ním. Môj kyblík! Kyblík Janko sa volá. Tento kyblík sa volá Janko. A je to môj vážený kamarát. Aha, no. Vidíte? No a teraz som zase zobral toto. Ježiš, ja viem čo mám robiť, ja som taký idiot. Som genius teraz. No najprv idiot, teraz genius. Takže počkajte, počkajte, priateľe. Ja viem, že to asi vás už vôbec nebaví, ale... Neviem, napíšte mi, ak vás to baví, tak v kľude. Čiže toto je, dám sem. Ooooo, aká masívna páročka. Dobre, čiže... Zoberiem si hotdog. Zoberiem si hotdočík. Čiže tu... No, ja viem už, toto dáme, feláčkové. Toto dáme, toto bude epické. To sa nebojte, toto tak zabijem teraz, že dovidenia. Toto tam napichnem. Teraz sa s ňou vrátim naspäť. Dobre, takže te tu máme hore a tuto máme tohto. On zabije, teraz dojde príšera a rýchlo, rýchlo, rýchlo! Zabil som teraz najviac, ak sa len dalo. A teraz rýchlo, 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 aj s tebou, aj s vami, rýchlo, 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 aj s Jankom, s farmárom Jankom, rýchlo, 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 rýchlo. Ne, ty si dement! Ale ja viem, že sa to nezumiera v jaskyni, ale tak mi prepáč. Dobre, dobre, čiže toto sme úplne prešli, jak takí najväčší páni. Pretože Selassie je gangster, tu si macika zoberem. Jak tu chudák on je. Dobre, takže... Tu by som ukončil túto epizódku. Dúfam, že sa vám páčila. Ak chcete pokračovať z tejto hry, určite mi napíšte do komentu. A lajkujte, odoberajte, komentujte, zdieľajte a usmievajte sa. A majte sa krásne. Big up. Uuu.